Hanzuš proti Varlamovovi. Mišo Hanzuš nedal. Išiel do forendovej kľúčky. Nerobil to zle. A Varlamov zase s jeho pohybom vlastne posunul až do tej pravej strany a strčil betón ešte. Stačil ešte. A tu Vyzeralo to, že to bola aj konštrukcia, že oprelo žrtku z vonkajšej strany. Mišo to nerobil zle. Ako to bude teraz robiť Alexander Radulov proti Janovi Lacovi? A Radulov zavesil kľúčke do backhandu. Veľmi pekný bol, tak za toho musíme pochváliť. Na takýto naopak sa ťažko reaguje, robil to veľmi rýchlo a podarilo sa mu z minimálnej vzdialenosti zvýhnuť podhodnú žebku. Poďme sa pozrieť ešte raz teraz. Veľmi pekne. Tomáš Tatar môže vyrovnať. Winter Classic si sypal popol na hlavu, keď nedal, že na tom zle upravenom ľade, ktorý vždy je pod otvoreným nebom, ešte skúšal kľúčku, tak uvidíme, čo vymyslí tu v Soči. Zvolí priame ohrozenie, alebo pôjde do blafáku. Tomáš Tatar a išiel do blafáku. Neprešlo to pod Varlamovou betón. Dubnický odchovanie urobil parádnu vec. Škoda, že v poslednej chvíli sa mu nepodarilo zvýhnuť púšť tak Radulovi. Skvelé ručičky, poďme sa na to pozrieť. Veľmi rýchle. A teraz hore. Tomu chýbal kúsok. Ilia Kovalčuk môže rozhodnúť tento duel. Nepodarilo sa mu to v riadnom hracom čase, čo sme veľmi radi. Nepodarilo sa mu to ani v predĺžení. Urobí tak samostatných nájazdov. Samozrejme ten rozhodujúci gól by patril Radulovovi. Kovalčuk predsa len zabezpečuje Rusom víťazstvo. V tomto stretnutí Rusi víťazia nad našou reprezentáciou 1-0 po samostatných nájazdoch. Ale myslím si, Spiro, že po žiadnom zápase